priestoroch Kina Mier prebieha zaujímavá výstava. Prezentovať svoje diela dostali možnosť mladí umelci z Považskej Bystrice. Cieľom tejto výstavy je odprezentovať mladých amatérskych umelcov, ktorí sú v Považskej Bystrici, ktorí nemajú možnosť vytvoriť vlastnú vernisáž alebo nemajú odvahu niečo také usporiadať, tak aby o nich verejnosť vedela. Ako hodnotíš vlastne záujem týchto mladých umelcov o túto výstavu? Tak prvotne to nebolo kladne, pretože málo sa mi ozývalo, ale čím sa blížil koniec uzávierky odozdávania prác, tak tým to bolo intenzívnejšie a nakoniec sa nás nazbieralo 11, čo si myslím, že je veľký úspech. Mladí umelci nemali žiadne obmedzenia a tak na výstave môžete vidieť diela s rôznymi motívmi, tvorených rôznorodými technikami. Ja som sa dozvedela o tejto výstave a už len podľa toho, že čo mám rada, tak to som si vybrala. Či sú to kvety, zvieratá, príroda, také všeličo. Ja podobne, ja som tu jeden obraz vystavila taký, ktorý už vlastne bol na zákazku, ale ten kupca mi dovolil to tu vystaviť. A tak som zvolila všelijaký motív, by to nebolo takého monotónneho motívu, tak som si to nejako tak zvolila. Dve práce sú malované akrylom a je to malované technikou špachtlov, normálnou stierkou, ako malujete doma. Potom tretia práca je malovaná uhlíkom, kde gumujete vlastne do toho uhlíka, aj prstom si pomáhate a všetky detaily zvýrazňujete, všetky tiene. A potom štvrtá je vlastne podľa jednej fotografie od známeho fotografa a sa mi veľmi zapáčila, lebo vyjadruje podľa mňa budúcnosť, ktorá nemusí byť vždy svetla. Ja som si vybrala práce, vybrala technikou enkaustikou. Je to práce, vlastne sú tvorené žehličkou a horúcim voskom, takže tie som si vybrala a dve oleje malby tu mám. Mladí autori pritom takúto možnosť prezentácie svojich diel uvítali. Boli veľmi radi. Väčšina bola šťastná, že niečo takéto sa organizuje a že sa môžu zapojiť a môžu niečo odprezentovať. No, hodnotím to kladne. Ja som rada, že máme takú možnosť sa aj týmto spôsobom prezentovať. Ja som rada, že niekoho napadlo takýto nápad jednoducho, že sme sa mohli zozbierať nejaké umelci z Považskej Bystrice a mohli sme ukázať našu tvorbu, lebo tu v Považskej Bystrici je dosť málo takýchto akcií. Som rada, že sa niekto taký našiel. Je to veľmi super, si myslím, lebo konečne sme dostali príležitosť sa zviditeľniť a dostať sa niekam ďalej. Možno z nás to nejako inšpiruje k tomu, aby sme ďalej pracovali na sebe a nejaké kontakty získali a tak. Ja si myslím, že je to úplne úžasné, že práve kvôli tomu, že máme možnosť, máme príležitosť sa trošku ukázať, propagovať. Takže si myslím, že táto výstava je veľmi vydarená a dúfam, že to aj dobre dopadne a potom budú nejaké ohlasy. Dobre. Výstava neprofesionálnych umelcov bude v Kine Mier prebiehať do konca septembra. Jej organizátorka by si priala, aby sa podobnú výstavu podarilo zopakovať aj o rok a mladí by tak opäť dostali možnosť prezentovať svoju tvorivosť.